Už nehrám. Už tím prestaň. Kdo to má počúvat? Veď si mi sám vravel, že jsem gulomet. Právě jsem vyhlásil bitke prestávku. Kam letí? Je vstrelný. Dědo Zajko! Hrýcho! Čo, horí, alebo někde tečie voda? Čo si horší, nestrelá mi to! Najprv musím rybárikovcom opravit zámku. Potom tu mám ináč okno. Nesahaj na to, porežeš sa. Predsa ich nenechám v prievane, keď majú 5 detí. Ale dedo... A hovorkovcom musím opraviť poličku. Vraj bez nej nemôžu žiť. A stará pani Šimková už 2 týždne čaká, kedy jej vyliečím kukučku. Ale ja sa ponáhnam. Keď sa nevrátim, tak budú mať presilu. No len pokojne, Indian. Tieto kukučkové hodiny sú dôležitejšie ako celá vaša vojna. Ja nesom Indian. Tak sadni si a seď. Vieš, všetko má svoj čas. Povedzme, slniečko. Ráno vyjde a večer zapadne. Má svoj presný plán. Aj ja. A prehráme zase, to bude na mňa. A na ktorej strane bojuješ? No prečo na našej. Jaj, tak to je už iná vec. Keď si na našej, tak to ti naozaj musím opraviť túto vec. To je samopál, detko. No veď vravím, túto vec. Potrebuje to novú spružinu. No, pozri. Táto je prasknutá. Ale ja nemám novú. To nič, to nič. Hádam, tu niečo nájdeme. Vy tu ale máte haraburdie, detko. Aké haraburdie? To sú všetko vzácne veci. Povedzme, táto spružina. Ešte dovčera sa povaľovala niekde na chodníku. Nikto si ju nevšímal. Ja som ju zodvihol, vyčistil a vidíš. Naraz je dobrá. Vieš, povedal by si, že stará vec? A odrazu ju niekto potrebuje. Je trolinku silnejšia, ale aspoň ti dlhšie vydrží. Inak by som ťa tu mal každý deň. Poskávam. Pán Zajko, prosím vás, zabuchli sa mi dvere. Bežím pre zemiaky do pivnice. Dole otvorím, hore to tresne a teraz sa nemôžem dostať domov. Takto. A na šporáku mi voda vyberie. Hneď, hneď. Ďakujem. Tak tu máš partizán a bež. A odkazujem našim, nech sa držia. A hotovo. Som vašim dlžníkom až do smrti, pán Zajko. Všetka voda mi už vyvrela a stačila len chvíľka a bolo by po novom hrúci. No.
Tu máte, aspoň na pivo. Ale kdeže, kdeže, ale to byla iba chvíločka. Kam by sme došli, keby sme si nepomáhali? A ja pivo aj tak nepijem. Nerobte si starosti. Keby ste mi tak dali čas, ten by sa mi zišiel, aby som to všetko stihol. Tak poďte aspoň na kávičku. Dal by som si. Ale dnes som už mal jednu za vodovod a druhú za splachovač. Ešte raz vám ďakujem. A zastavte sa niekedy len tak na kuzenčku. Pre pána Jána, pán Zajko, dvere. Dobrý deň, pán Zajko. Spadli si mi ako z neba, pán Zajko. Volala som do toho komunálu, vraj prídu až o 3 týždne. Veď dcera nemôže deti okúpať. Nedá sa vypustiť voda z vane. Drhne ich v umývadle, ufúľam. Čo sa dá robiť? Musím sa na to mrknúť. Toto vyhadzujete. To je škoda. Viete, niekedy sa to môže zísť. Ahoj, Tulák. Dobrý deň, detko Zajko. Áno, špartizán. Čo zás nestrieľa? Dnes nie som ani indián, ani partizán, ani nič. Niečo som vám priniesol. Spiekla, ale po ceste mi troška vychladli. Ale bežal som. Tak čo za ne? Priniesol som vám aj poklad. Len tak sa to tam povalovalo. A tak som si povedal, že to možno budete potrebovať. No vidíš, pravda, že to potrebujeme. Tak von s pravdou, Kulifaj. Zadarmo ani sliepka nehrabe. Čo potrebuješ? Či by ste mi neukázali tú kukučku, detko? No, keď si to ty. Aj tak potrebujem pomocníka. Vidíš? Ale mám tu pre teba ešte čosi iného. Tak ukáž, čo? A teraz spustíme celý ten zázrak. Zdravíčko, šéfe. No a zdar. Toto všetko je vaše? No a? Prečo by nebolo? Vonku by si človek pomyslel, že tu bývajú netopieri. A tuto je hotové kráľovstvo. Ako ste k tomu prišli? Viete, na dedine som bol stolárom, zámočníkom. Skrátka, čo kto potreboval. Potom mi chalupu zbúrali. No a rovno cez kuchyňu teraz vedie diaľnica. Syn ma prehovoril. A tak teraz bývam u neho. Tu, v paneláku. Dlho som nevedel, čo robiť, až som objavil túto búdu. Bolo v nej plno haraburdia. Chodil som akože komu patrí. Vraj nikomu. No tak som si to tu na všetko zariadil. Potrebujete čosi opraviť? Nie, to nie. Až mi odrazu ľúto, že to všetko musí ísť preč. Ako, prosím? No, má sa to tu búrať. Fakt. Je mi ľúto, ale rozkaz je rozkaz. To hádam nie. A kto? Ako? Ale tu na ľudia z osiedliska. Prečičky o životnom prostredí. Proste
Táto búda niekomu zavadzia, no. Vraj nie je pekná. Na nejakej schôdzi sa povedalo, že to tu špatí, tak sa rozhodlo, že sa zbúra. Rozhodlo sa. Samo. No, nie je práve najkrajšia, len čo je pravda. Ale doteraz si nikto nestiažoval. Každú chvíľu niekto niečo potrebuje. A tak som si povedal, ešte nepatríš do starého železa, detko. Ešte si užitočný. A odrazu špatí. No, asi to bude tak. Staré veci sú len na ťahu. Viete čo, šéfe? Ešte našich prehovorím, nech sa počká. Ale viac ako 2-3 dni nezjednám. Tak zrazu tu niekomu prekážam. Odrazu špatí. Odrazu sa im tá búda nepáči, ale ten binec na celom sídlisku nikomu nevadí. Keď som to povedal doma, lenže som neutržil pár záuk. Nech sa vrastáram sám o seba a neprovokujem. Dospelí detka nepochopia. Keby nebolo deta Zajka, tak je mama ešte dodnes zamknutá v kúpeľni. A my by sme v kuchyni už 3-krát plávali. Nám opravil parkety. Spáň sa nám urobil taký kopec, že sme sa tam mohli sankovať. Oco vravel, že tá búda bola detkovo všetko. Že keby nemal čo robiť, bola by to jeho smrť. Tak tá búda im zavadzia. Chytráci. Kedy sa má búrať? Ten chlap vravel, že viac ako na 2-3 dní ich neprehovorí. Máme ešte čas do zajtrajšieho večera, ale chcelo by to zase nejaké peňažky. Občas máš dobré nápady, ale vždy sa ako po peňazí. Nemohol by si vymýšľať lacnejšie? Tebe nie je detka ľúto? Ja by som dala všetko, čo mám. A ja? Ale nemám ani ň. A ja tiež nie. Kačka! Gabina, počkajte! Ešte ja! 22, 23, to je! 33, 34. Ešte aspoň 10. To som kedy videl toľko cementu. Za to ti ručím. Dobre. Chlapi, neblázite, kde to pivo? No dovol, ja ti ho strážiť nebudem. Daj mi pokoj, Fero, daj mi pokoj, to je moje, to je moje, ty som má pivo. To je moje pivo, a daj mi pokoj, daj mi pokoj. Fero. Nemohol som dlhšie čakať, keď už zajtra budú deda búrať. V robote sa aj tak nesmie piť. Aha, dobrý deň, detko. Tak čo, kedy si môžem prísť po to okno? Už nebude, pán Mináč. Sťahujú ma. Vraj sa jej nepáči moja búda. Zavadzia tu. A čo ja teraz?
Prezrad nám konečně ten tvoj nápad. Myslieť. V každej situácii treba hlavne myslieť. To hádam, nemyslíš vážně. Aj tak sa v tomto byte už nepohneme. Kam chceš dať tie haraburdy? Tak tomu vravíš haraburdy. Vieš, koľkým ľuďom som už pomohol? Tento hasák mám po svojom ocovi. Hej, to bol páni Macher. Chodili za ním ľudia z celého kraja. To hej, áno. Keď sa pokazila práčka alebo záchod, na to bol dedo dobrý. Teraz odrazu staré haraburdy. Ale dedo. Ale hej, a ja som už starý. A tiež zbytočný. To som si, chlapče. Poďme už. Počkaj, času dosť. Voda. Chytila kohutík, alebo takto. A už to tieklo. Úplný vodotrysk. A prečo mi to vravíš? Čo má do toho? Keď vodotrysk, tak vodotrysk. Pre mňa za mňa aj potom. Ja som to neurobil. Nech si každý pomôže, ako vie. Mňa to nezaujíma. A ja tiež nikoho nezaujímam. Ja viem. Ty za to nemôžeš. A ja kričím. Počkaj na mňa! V týchto barákoch sa ešte stále nevyznám. Všetko na jedno kopito. Ideme na to. Ten motýl je dokonalá moderná. Ale vyniklo to v tej fádnosti panelákov. No. Bari, by ste si nemysleli, že ja... A za čo? Keď staré železo, tak staré železo. Náhodou mne sa to páči. A už sa buda vôbec nešpatí. Mohla by to aj ostať. Nemáte v tom náhodou prsty? Nie. Nie? A čo je toto? Tak s pravdou von. Aby ste detka nezbúrali. Keď sa na schôdzi rozhodlo, že to špatí, tá búda. Detko, ja tak zo všetkých najlepší. Však detka. Nehnevajte sa, panstvo. Ale toto ja nebúram. Daj to preč. Tu
tu to budete mať. Pán Zajko, ako v rozprávke. Ústredné kúrenie je v poriadku, takže môžeš majstrovať aj v zime. Družstvo to schválilo. Už vás nikto nebude vyháňať. Veď my vás potrebujeme, detko. Kde to mám dať? A ja vás. Kde to mám dať? Sem. A hlavne tu, týchto kurifajov maliarských. Ešte toto.